Piešťanské kúpalisko Eva bolo tento víkend dejiskom ďalšieho ročníka turnaja o pohár primátora mesta Piešťany vo vodnom póle, ktorý organizoval klub vodného póla Kúpele Piešťany. Zúčastnených je 6 mustiev momentálne v tomto ročníku, 2 sú z Bieloruska, je tu Brest a Minsk, jedno je z Čech, Dečín, jedno je z Nemecka, Neukölln, Berlín a ešte je zastúpené domáce družstvo PVK Vrútky. História, pokiaľ sa nemýlim, tak je to 17. alebo 18. ročník a vystriedalo sa tu množstvo mustiev z Európy, dokonca niekedy aj zo zámoria sa podarilo zohnať buď austrálske alebo Singapur, hej, z Ázie teda, ale väčšinou teda boli družstva české, slovenské, maďarské, rumunské, nemecké, hej, bieloruské, teraz ako vidíte ukrajinské ešte, takže ako zastúpenie bolo dostatočné. Prvý zápas turnaja sa odohral v piatok ráno a Piešťany hrali s mužstvom z Dečína. Zápas vôbec nebol ľahký, pretože Piešťany na začiatku zápasu výrazne prehrávali. Začali sme prvý zápas s klubom SK Dečín, prvý zápas turnaja Pohár primátora mesta Piešťany. Vyhrali sme 12-11, bolo to také ako veľmi tesné, super vzdoroval dosť dlho, tak, ale podarilo sa nám na konci nakloniť misku váh na našu stranu. Turnaj sa skončil v nedeľu a dá sa povedať, že počasie bolo takmer ideálne. Kvalita piešťanského vodného póla sa ukázala aj tento rok. Tak ako väčšinu ročníkov tohto turnaja, tak aj tento rok zvíťazili piešťanskí vodnopólisti.